Čaute, zdravím vás pri novej časti Hands Up Crew Challenge a dnes sme si pozvali výnimočného hostia. Ktorým bude vynikajúci slovenský brankár z NHL. O'Reilly again! Rebound! And no! Unbelievable save! Jaro Halák! Tak poďme na to. Ak sa vám páčilo video, lajkujte ho a napíšte nám, koho by ste chceli na budúce. Čaute. Čaute všetci.